Let's have some fun. Si došiel na bicykli? Stihol, pozri na to. Tréner, príkladom. Kámo, on došiel na bicykli. On chvíľu vyrážal. Legenda bicykel a zajebaná noha od retázky. Čo? Mám zajebaná noha do retázky. Kto do piči? Koko, ale to bolo vážne. No to je nič vážne. Dá si teplaky, lakovky, mikčuk, rajbany a one, sadne na bicykel. Čisto na bicykel oblečenie, ne? Dobre, poďme. Kokot, s tebou sa dohodnú, normálne by sa kokot dohodnú. Aj s vajcami neumím. Miro, ahoj. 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 Jak z nás to? My sme traja vpredu. My sme traja vpredu, ale takto, že ty striedaš teraz Serus, Bihal. Jak si na bicykli, vieš? Není strávda, brati. Koľko si išiel? Kedy si vyrazil? O štvrť. To je to od prírody, to je vybicyklované. Go? Prehávaš takto vlastne teraz? No. Kde to je lepšie? Ja už plešatiem kokot. Vidím, bo už to není one. A ja takto jebem na to, ty kokot. Aby ja som si one. Čo ty si mal zle vlasy? Tak môžeš. Skoro tam malé hokejko. Dobrá obu, Rodovcovská. Videl som, ale ty, ten tvoj štýl zabitý, teplaky a lakovky, pomer. A to sú dejšia. Hlavne sú, vieš prečo sú dobré, lebo sú na nohe úzke sú, vieš, že neviem na to mohla. To nepotrebujem. Neboj, Ivan! A ty si neskúšal obedávať? Ivan, druhého! Stojo! No hej, a také halúze. No, dobrá robota. Čo to ty blázni, to hlboké s tým, no? Áno. Dobre. Ukáž mi, alebo odko teraz zadňa mi. Dobrá robota. Odko zadňa mi niečo. Dobrá robota. Voda, Roman, tvoje. Dobre, Dobre. No ja si to nie fotky, ako to robím. Fúha, chlapci, toto bude v inom tempe dneska. No, to vidím. Beheve všelený. Podaj, ale dobre si to potom zachránil. Raz, dva, koľko vás je? Raz, dva, 3, 4, 5, 9? Už to máme zorganizované. Hej, 9? Môžeš ja to aj. Alan, Makajte. toto bude vo veľkom tempe zápas. Budem. Tá trúsa, blízka, Ale jebalo do huby, koľko ne? Čo? Kísku. Dobre, Cigáňa do piče, áno, vyjebané. to je čo, ty kokot? Tak ale áno, okej, ale tak... Korupovaný, zapretané, ty kokot, skázený. Ja nehovorím, že niečo, ale jeden väčší kokot ako druhý. To je jedno, ale vieš, že my jak hente, vieš, takže... Miro. Do pič, české kurvy! Hehehe! Ježišmária. Marci, vápy, bukáš, lepšie, keď ťa vidí. Vlád, čo si, ona je celou rodinou? Ja to teraz ona. Dalo sa. Výborná robota!
to lakeť. Ale on je dvojmetrový radol. To určite nechce. Je bol. 0-0, teraz začnem. Na zem, okej, kladná, na zem. Vyskočilo mi koleno, preto som vyjebal. Voda, chvíľu, použil hlavu, doslova. Už! Nečakaj! Cibula, karonier. Fú, keby ho trafil Cibulka s tou onou sekerou, tak chalania si dohral na dneska. Ty sa vezmeš, ja som víte som prebral nič. Tento nech si stiahne ten rukav Cibi. Chalania, s týmto musím strieľať, s tým je také jeby, že... Cibi, nech si rukavy stiahne. Cibi, daj si dole ten rukav. Daj si dole ten rukav. Koľko sú strašne manie? 19. Magorina. Koľko Magorina, hovorí. Bagošina. Jebe na to. Ale kde prosím? Ona ešte spínka povede, ne? Ona koľko sa tam učia. A veľká? Fúha, ty tak na to. Máme kráči strieľania, aby nebudeme stíhať. Vláda sa to. Super. Hore. Výborné, Zeno! Zeno, čo ti dobre? Dobre. Ježiš. Obrazenko! 198. Teraz sme 1-0, ale... Al-Qaida, ne? Dobre, Robo! Janka sa má ako? Nevidel, skoro na fotke. Dobre sa to nepovedal. Dobre, Zdenko! Nehaj, Talešťava, nehaj. Nehaj. No, Zdeno určite ide dole, pomeď, Ceco ide. Poď. Traja. Dobre som. Čo som povedal? Zaskočil ma Cibulka. Ešte jeden? Čo pofalský, ty kokos. Bim. Dobre, pozor na to. Ostan pri ňom, Aďo. Druhý. Na zem, okejku, na zem! Chlapci, nemôžu vás takto točiť. Fúha, ale teraz tam predvedli pekné kolotoče. No. Aj. Vôbec som rád ten špinavý kokot. Piča. Není väčší na Ezerky kokot. Jej, mohlo by. Korumpovaný, skazený, zapredaný, falošný. Pozor, uteká! Druhého! Pol 9. večer, videl, to je dáva. Medzi ostajala, dobre. Útočník. Útok, Dano. To je strašné. Ja nemôžem nádi, lebo mi doma to šlo. Ty kokot, piča. Fúha. Tabulkou prezimí, že buja pekne. Veľké tempo. Čo, Robo? Nahodil loptom, June, stihneme. Chalani, do piči. Poď. Poď, Šťáva, poď. Aj holenie, rukavice, robotička je takedy. No, nie, to sa nemôže stať už. Dobre. Aďo. Rozsiahni to. Vlasatý. Ona
na zem, to výborná! Toňo! Tuto dáno! Usraží ho! Do piče akurát. Aspekt, cení! Dobre, Rado. Čisto. Výborná robota. On je dlhý. Piče. Pozor na to! Obrana! Jaj, do piči. Dobre ste to, dobre. Nabrúste mu to. Dobrá, no. Áno, tak, odozaj aspoň. Áno, podkedy. No to kokot, moc nás tam nepúšťajú. Hľadák šéf. Dobre, dobre. A dobrý západ aspoň. Hej, súdi. Bez veľkejky. Pískajú, ale kokotíky väčšinou. No! Si odmenil! Hlavne Čiarové. Ježi! Kule! Odpovedne. Pekne. Ako treba. Máš dobré ruky. Na dvakrát, ale predsa. No je ono, dobrá robota. Odpovedne. Ja on boli, ale dve kole. Poď! Cez mŕtvoly treba ísť. Jebe, v piči. Začali stále koľko úplne. Výborná! Máme to nejakú pásku páni? No, ale mám tu malú aj si dám. Po rokov si hľadol, ne? Ježiš, Rado! Nevadí. Akurát. Na zem okejku! Pozor! Operáciu mal. Ale nemá ako. Ej! Bojuj! Súdce! Toto nič nebolo, hej! Koľko čeko vyslovene tam bránil. No. Bolo to také. Alan, to akože není presilovka? Ale však brániť, to bolo brániť, ne? To čo robil Alanovi ten chlapec. Áno, jasné. Brániť, ne? No, už to nerieš, to už. Krásne, Andrej, krásne! To je ono, Andrej! Každý hráča! No! Dobre, ale už aj oni nevíš. Jeden. Blesk.
Nice. Správne. Teraz je túto, víš. Počúvaj. Dobre. Andrej, super zatiaľ. Nechte si zohrať oni. Dobre, Alon! Ide on vytýčiť. Nemo! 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 Súdi na hrad! Súdi na hrad! To musí pozrieť ešte replay. Tak Robin Hood. Čo tam diskutujete? Hrajte. Ty kokot nerob. A do huby. Pustite si do jazyka rýchlo. Poďte, útočník. Útočník. Čo, ne? Ty si útočník? Áno, to je skôr. Ty si rýchle krídlo, hej? Bohužiaľ, otvoril skore. Dobre, Andrej! Nemôžu tam byť dvaja! Kokot, ale jak dobre, chlapče, to je iné. Kde si mu dostal asi, ne? Dvaja! Pozor! Piče. Hej, máš! No, posledný dokáže to nakrát. Našťastie mu to vychádza. Koľko, jaká kurva. Deno, za! Dá, posuň ju! Áno, prebral to na ňou! Súdi na hrad! Súdi na hrad! Čo si robil? Čo sa ti tam stalo? Čo sa ti tam stalo? Čo? Rámen mal. Kajo, čau. Vyzeráš na tú starostnú. Bol sa šláhať. Fotbal, víš, len si odfotil. Nohy, ale A hneď sa zradil, víš, že pri fotky. Ale počuť ma fakt 15 minút to nasíral. Sám si bol zakopať, ty. Odom, čo? Potom mu stará babka, ona vynadala, kde sa telenovelu pozera. Ale ani toto čo je. Toto ale ideš dobre debaknú dál, ne? Niektorých hlavní. Ale nemôže toto. Čo? Hrajte chlapci, hrajte kľúdy, dobre? Toto faul. Hej, dobre, chalani. On ti odpísal, Mišo. Videl som. Chalani, presilovku máte, presilovku. Boli dôležité. Strieľaj!
Dobre, dobre. Dobre, Dano. Iba nezískali do piča. Ši. A prejde, hoď, kokotina. Ježiš. Ježiš. Co keby dal druhý? Niekto komentáre prijepaný, ináč to neznášam. Keby to chcel, vieš. Keby to chcel. A vidíš, Tak je tam nasadenie, víš. vidíte čo. Tam dole ti raz, hop, hop. Ježiš! Ježiš! Kurva. To není si vážne toto. Bez faulu, bez faulu. Poď obok. Dobrá. To už dala si ju. Dobre, dobre. Poď, Poďme, priprav sa, zaroba. Dobrá! Ne, vidí sa, on videl loptu stále, ne? Nemusí vyskať. Nemali umoci, takže. Ježiši Dobrá, Maria, dobrá. cecová špička. Kyria! Možno to je normálne, len je tak vysoko, že ho malé vidí, ne? Halán! Nemôžem. Čo? Je to normálny boj. Pripravte sa len ďalší, pripravte. K nemu, Dano, k nemu! Prelepší. Oni tu už pokorajú. Koľko to je časovo? 20, no. Koľko to je časovo? Ako, tretina? 15. Dobre, Výborne, Andrej. Dobre, Andrej! Dobre! Hraj! Prestriedajte, chalani. Marek, vázač? Sme nasadenie do piče. No! Ježiš! Ježiš! Akurát som to netočil. Ty som myslel, že bude zakázané loviť. Hlavo! Sorry, nemáš to, nie je to natočené. Ja som takové nešukal. Ale aj Cibulková práca. Cibulková práca. Ja dám si raz prvej týkovku a musím si spracovať. Á, Dáno, nevidíš všetko, vidíš, ak to není zámer, ne? Ja som než jasný. Nehaňte sa, podržte sa. Metron to nemôže byť tak veľa. Ako, nie je to veľký, to je model Metronu. Adnan, hetrik. Dobre, Ivo! Dobre, Ivo. Zbí! Šikovné. Čistá robota. Jak líška. Dneska dávajú góly tí menej platení hráči. Už sme zdejme na Zodpovedne. Veľa to nebaví už. Dobre, Ivan. Poďme, neprestávame hrať. 3-0, dobre to je, chalani, nepustiť. Obrano, možno to hnojú. Ani mňa by to už nebavilo. Výborné. A to okýka, pozor. Výborné! Tak som taký s tým meno bránka. Andrej. Dobre, Andrej. Zodpovedný. Dobre, Andrej. Chlapeme stále. Dobre. Výborne. Nevajte sa, osobne presne nepotrebujeme.